Milí priatelia, asi každý videl prezidenta Slovenskej republiky, ako večeria z nerezového ešusu a preberá si teatrálne uniformu. Ja si pamätám, ako som narukoval na Sliači, nahádzali na nás uniformy, ráno sme pochodovali s príborom na raňajky a venoval som tomu rok života, možno aj preto som, priznávam sa, nezvládol emócie a poboskal výložky, pretože som tomu dal 1 rok života. V tej dobe mnoho mojich kamarátov sa vyhlo vojenskej základnej službe. Ja ich nebudem hodnotiť, ale aj prezident Slovenskej republiky by mal povedať, prečo nebol vojakom, keďže je môj rovesník, či mal modrú knižku, bol vážne chorý, potom nerozumiem, ako môže byť vojakom teraz, alebo sa tomu vyhol. Ak sa tomu vyhol, nemá morálne právo z takejto vážnej akcie, ako je nábor národných ozbrojených síl. Že sa z toho robí naozaj show na úrovni farmy. Chcel by som prezidenta Slovenskej republiky vyzvať, aby prestal s týmto výcvikom. Je vrchný veliteľ ozbrojených síl. Ak bol vážne chorý, ani teraz nemôže byť vojakom. Ak sa tomu vyhol, nemá na to morálne právo. Myslím si, že Slovensko potrebuje prezidenta Slovenskej republiky úplne inde. Mal zabojovať, aby sme neboli zaviazaní na 5% HDP, čo bude 7 miliard eur na zbrojenie. Mal bojovať tak, ako premiér Španielska proti zbrojeniu. Mal získať výnimku, tam ho Slovensko potrebovalo. Dnes je to, odpustite mi, veľmi plitké, ak 2 týždne budú cvičiť, ak sa budú tváriť, že všetko je v poriadku, pretože armáda nepotrebuje také množstvo peňazí a poďme sa baviť o tom, či sa nevrátime k základnej vojenskej službe. Ja si myslím, že Slovensko bude musieť uvažovať tak ako v Nemecku mnohí o tom, že aspoň 6 mesiacov mladí ľudia pôjdu na výcvik, získajú návyky, ale hlavne budú brániť Slovensko v prípade ohrozenia. Nech mi pán prezident odpustí, ale ako by chcel on brániť Slovenskú republiku po 2-týždňovom výcviku. Ja verím, že mnohí sa zamýšľate nad tým, ako Slovensku pomáhať, ale prezident Slovenskej republiky má moc. Aj dnes som videl tlačovú besedu, ako Robert Fico hovorí, že sám bojuje. Odpustite mi, tí, čo majú funkcie, majú bojovať. Preto by prezident Slovenskej republiky mal bok po boku bojovať s Robertom Ficom za to, aby sme nemuseli podpísať sankčný balík, pretože ak na Západ donúti podpísať sankčný balík proti Rusom, budeme mať jeden z najdrahších plynov, naša ekonomika bude padať a znova sa len Západ bude smiať. Takže, pán prezident Slovenskej republiky, vráťte sa do prezidentského paláca, na to vás ľudia zvolili, plňte si svoje povinnosti a odpustite mi, prestaňte s tým šaškovaním.